Kultúrny dom Nesvadok hostil prvýkrát takúto krásnu výstavu so svadobnou tematikou. Prísť mohol každý. Tí, čo majú svoj veľký deň za sebou, aj tie, ktoré ešte pred sebou. Inšpirovať sa je predsa krásne. Mladomanželia či budúci mladomanželia tu mohli nájsť pre svoj veľký deň všetko potrebné. Informácie o hudbe, fotografoch, starejšom či tortách, o kvetinách aj trendoch vo výzdobe, o priestoroch aj zmrzline, o menovkách či zasadacom poriadku, ale aj o balónoch či taxislužbách. Ďaká organizátorke Nicole Taplo si tu každý mohol zabezpečiť kontakty pre plynulý chod svadobných príprav. Tu stojím a nemám viac už strach, lebo dnes svoj život s tvojím spojím s modlitbou na pech. Predstav sa nám, prosím. Nikoleta Taplová zo Štúrova. Niki, kde sme tu práve? Sme tu na svadobnej výstave v Nesvadoch a prvýkrát sme tu vlastne na takej udalosti. Hovoríš, že tu prvýkrát, pretože už niekde inde si sa podujala niečo podobné spraviť? Áno, áno. V Štúrove sme už robili teraz v januári a bolo to veľmi úspešná akcia, čiže myslela som si, že aj tu bude niečo podobné. A má to úspech podľa teba? Áno, áno, určite, že áno. Čo všetko tu dnes máme, okrem svadobných šiat? Máme tu aj fotografa, kameramana, baby môžu vyskúšať rôzne make-upy, aj vlastne svadobné šaty, starejší, hocičo, čo je potrebné vlastne na svadbu. Takže okrem účesu, make-upu, šiat, dokonca ešte aj taxikárov tu máme, však? Áno, áno. Niki, podľa teba, koľko stojí v súčasnosti takáto svadba? Okolo tých 10-20 tisíc až. Záleží na tom, že koľko ľudí tam pôjde, samozrejme. Máš už takú vlastnú skúsenosť? Máš už svoju svadbu za sebou? Zatiaľ nie, ale chystáme sa na to potom. Konečne tu máme chlapa, ahoj. Ahoj, ahojte. Predstav sa nám, prosím. Ja som Jan Habardík a som moderný starejší. Moderný starejší, to je aký? To je vlastne tu vidieť, vlastne tuto sú traja starejší, dá sa povedať, je to konkurencia, ale všetci traja majú tzv. Bakule. Koľko takých svadieb absolvuje za rok? Tak robím to od roku 2010, tento rok už mám 12 svadieb. To sa dá stíhať? Samozrejme, tak cez víkendy sú hlavne tie svadby, piatky a soboty. A ten starejší je tam vlastne od začiatku až do konca so svadobčanmi? Presne tak, ja sa nestaram len o dobrú náladu, čo je vlastne alfa omega každej dobrej svadby, ale starám sa samozrejme aj o celý a hladký priebeh celej svadby, aby to bolo podľa očakávania mladomanželov. A povedz nám nejakú kuriozitku, špikošku, čo také sa stalo na svadbe, čo sa stať nemalo? Fúha, no veľmi veľa vecí, tak teraz narýchlo si neviem spomenúť, ale neviem, napríklad teraz už v móde nie sú únosy nevest. Nie sú už? Už nie sú, lebo to aj, ani by som neodporúčal, poviem takto úprimne, lebo to vlastne zabije celú svadbu. Takže sú, napríklad ja robím aj stand-upy. Čiže preto som aj moderným starejším, lebo nedržím sa tých tradícií, ale robím napríklad stand-up. Čo sa týka tradícií, také rozbitie taniera, to ešte máme? Tak dá sa vidieť aj na tejto fotke, takisto moderný starejší alebo ja robím aj na úvod, vlastne mám predslov, robím rozbitie taniera, takisto hod vlastne kyticou, ale dokonca nielen hod kyticou, ale aj strelenie podveskom. To je niečo podobné ako hod kyticou, len strieľajú nie nevesty, ale ženichovia. No, kým nestrieľajú ku nevestu, tak je dobre. Presne tak. Keď utečie, keď je šikovná, tak všetko je dobré a v pohode. Čo by si odkázal našim divákom? Tak aby neváhali a aby sa oženili, respektíve aby sa vydali. Ahojte, odkiaľ ste? Z Beliec. Z Beliec ste prišli až sem, prečo? Vy už máte asi svadbu za sebou, nie? Nie, nie. A toto tu v kočiku je vaše? Hej. Vy ste mali stihnúť pred, nie? Mali, ale takto to vyšlo. A teraz sa chcete inšpirovať? No, na budúci rok plánujeme. No. Takže je osožná vec takéto nejaké podujatie absolvovať? Áno, určite. Našli ste si tu niečo?
Zatiaľ zakúsky. Tortu určite. Takže už tortu máš. Hey, ešte potrebuješ, keď máš tortu? Už asi iné nič, hej? Nechám na ňu. Ona bude riešiť. Ja pracujem veľmi ďaleko, takže ja... Áno. Koľko ľudí budete mať na svadbe? Cca 100. Tak to bude poriadne veľká svadba. A kde ju budeš mať, už vieš? Ešte nie. Aj kvôli tomu sme sem prišli, či tu nájdeme nejakú inšpiráciu na priestory. Tak konečne vidíme aj známu tvár. Ahoj, Katka. Ahoj, Silvia. Čo tu robíš? Ideš sa vydávať, nebodaj? To už bolo dávno, keď som sa ja vydávala, ale ponúkame na svadby zmrzlinový catering. Lebo to je tiež také moderné, že? Áno, na letnú svadbu lepšie osvieženie ako zmrzlina neexistuje. A tento stojan to už je priamo na svadbu pripravené? Áno, táto vitrína, tak ako vidíš, ponúkame na svadbu. Zmestí sa tam 6 príchutí, ale väčšinou si zoberú 4 príchute, to je 240 kopčekov. Čiže potom si môžu oni sami naberať tú zmrzlinu, alebo si tam aj ty na svadbe a naberáš im? Ponúkame aj s obsluhou, ale väčšinou je tak, že oni sami si naberajú tú zmrzlinu. Najobľúbenejšie svadobné príchute? Čo tu vidíme? To je slaný karamel, jahoda, pistácia, mango, jogurt, višňa alebo také. Není pre vás problém na sobotu, na nedeľu pripraviť takéto niečo? Pre nás nikdy nie je problém pripraviť zmrzku. Predstavte sa nám, prosím. Dobrý deň, sme zo Svätého Petra, penzión San Petru Sviny. Ponúkame reštauračné služby, ubytovacie kapacity máme a v podstate veľkú vinnú pivnicu. Prekrásny priestor, poznám to aj ja, kde naozaj nič lepšie sa nemôže stať ako taká kvalitná, obrovská svadba. Koľko svadieb mávate ročne? Ročne okolo 50 svadieb máme a máme množstve aj firemné akcie. Ubytovacie kapacity sú aké? Máme 15 izieb dvojložkové, čo sa dá samozrejme rozšíriť s prístielkami. Akú veľkú svadbu môžete zorganizovať z priestorových možností? Z priestorových najväčšia svadba bola u nás 200 osob, ale ideálne je do 120 osob a druhá vetva je do 65 osob. Ktorý mesiac sa robí najviac svadieb u vás? Asi maj a september od covidu, lebo počas covidu tie letné mesiace boli najviac vyťažené. No a myslím si, že aj dobré víno patrí k takýmto podujatiam. Áno, máme vlastný vinohrad, výsadba 2010 a ponúkame vlastne vyrobené víno. Trendy sa aj v tejto oblasti rýchlo menia. Záujem bol veľký, prišli aj celé rodiny. My sme na tom najlepšom mieste, toto tu je sladučké a výborné, čo všetko ponúkate? No, máme na výbor viacero veci, tak ako vidíte, to sú tie top makronky, a máme také mini veterníky a potom tu máme poháriky a rôzne príchute. A tu máme rôzne príchute, tort, tu máme aj taký záznam, že aké torty, pekné aj obrázky. Takže zastavte sa, ako na Komárne sme, na Palatine, tam máme takú peknú rodinnú cukráreň. A koľko svadieb pečiete mesačne alebo ročne? Zatiaľ tak by som to narýchlo vám neodpovedal na túto otázku. Podľa toho, že aké sú objednávky, niekedy to je lepšie, áno. Teraz v zime skôr sme takí boli, že v cukrárni, ale teraz sa chystáme na to ďalšie obdobie, jar a tak ďalej, takže bude lepšie. Čo sa týka svadieb, teraz takéto maličké jednohúbky letia? Myslíte tie zakúsky? Áno, prečo majú tie maličké zakúsky? Aj tie poháriky sú teraz také topka, lebo si človek je zobrať, na väčšom na svadbe sú najedené, áno, že si odložia a potom pekne si to niekto aj večer, niekto si aj ráno dá. Odkiaľ ste prišli? Z Komárna. A čo tu ponúkate? Čo vystavujete? Také polnočné, áno. Prekrásne sú. Šívané. A kto ich vyšíva? Ja. Vy vyšívate tieto prenádherné veci? Celý deň vyšívam. Sedím v obchode, vyšívam. Aj tu, tam vzadu sedím a vyšívam. A koľko trvá takéto šaty pripraviť? Dlho. To vám neviem povedať, koľko dní, lebo vystrihnem, potom vyšívam. Jedna pani ušije, ešte dozdobím, keď je už ušie. Tieto šaty sú na predaj, alebo aj požičiavate? Na predaj. Igen, prišli ste si pozrieť túto výstavu? Áno. A hneď si vás tu aj posadili, alebo vy ste sa pýtala do kresla? Ja som sa spýtala. A chystáte svadbu? Áno.
Kedy bude? Ale ešte nevieme termín. Ale tak nejakej blízkej budúcnosti alebo vzdialenejšej? Buď tento rok, alebo budúci rok. No výborne, tak sa musíme inšpirovať. Páči sa vám táto výstava? Áno, pravda. Našli ste tu už niečo? Áno. Čo také? Už. A tu ešte inšpirujem. Koľko ľudí budete mať na svadbe, to už viete? Bude menšia svadba. No, aký počet? Okolo 30-50. To už ani není malá svadba v dnešnej dobe. Kde to budete mať, viete už? Ešte nie. A čo sa týka líčenia, aké líčenie si predstavujete na svadbu? Také výraznejšie alebo také jemné? Také jemné. Dúfame, že sme týmito zábermi a rozhovormi trochu inšpirovali aj našich divákov. Čo teraz letí v oblasti letných svadieb? Namiesto zákuskov skôr zmrzlina. Na očné viečka perličky. Do vlasov namiesto závoja kvety. Na pódiu namiesto básni stand-up. Čo zostáva stále nemenné, je veľa, veľa starostí. Organizovanie, plánovanie, únava, nervozita, snívanie. Snáď sme trochu napomohli k hladšiemu priebehu budúcich svadieb nielen v nesvadoch.